Vítajte na dnešnom live webinári, ktorý sme si pri vás pripravili vo forme takéhoto podcastu v novom štúdiu Podcaster. Téma dnešného webinára je podlahové vykurovanie, ako hovorí názov, všetko o podlahovom vykurovaní. Takže našou misiou v rámci tohto úvodného webináru je sprostredkovať vám čo najviac poznatkov, ak sa zaujímate o stavbu alebo prípadne staviate váš rodinný dom alebo akúkoľvek inú nehnuteľnosť. Pripravili sme pre vás celú sériu takýchto živých webinárov, ktoré budú zároveň uložené ako podcasty na našom YouTube kanále. Môžete sa tešiť na ďalšie témy ako tematika špecifika domov typu A0, aké technológie v nich treba používať. Pozrieme sa detálne na tepelné čerpadlá, na vetranie v nehnuteľnosti alebo rodinných domoch. Ak máte prípadne nejaké nápady, čo by ste chceli ešte viacej počuť, aké témy, tak radi uvítame. Na tomto mieste ešte by som zdôraznil, že máte možnosť interaktívne do tohto webinára zasiahnuť, ak ste samozrejme live, a to na adrese slido.com. Tá webová adresa je slido.com a to heslo alebo hashtag je Rehau Podcast spolu. Niekoľkokrát sa objaví v pravom hornom rohu alebo v nejakom rohu podľa inštrukcií réžie QR kód, ktorým sa dostanete priamo do tejto sekcie otázok a odpovedí. No, takže ja by som si dovolil dnes uvítať aj môjho spoluhostia, ktorým je kolega Miro Tamaškovič, s ktorým spolupracujeme v rámci spoločnosti Rehau už mnoho rokov. Teraz sme to práve bilancovali, že je to už 8. rok, čo spolupracujeme, takže Mirko, vítaj u nás v tejto časti podcastu a rovno by som ťa vyzval, aby si povedal teda niečo o sebe, o tvojom vzdelaní, profesionálnej dráhe, aký máš vzťah podlahovke. Ahoj Igor, ďakujem za pozvanie. Zdravím vás, dobrý deň prajem. Aby som v krátkosti opísal vlastne, čím som sa zaoberal predtým, než som sa stal vlastne obchodným zástupcom spoločnosti Rehau. Vyštudoval som vlastne stavebnú fakultu, predtým som bol už stavbárom na priemyslovke na strednej škole, na stavebnej fakulte pozemné staviteľstvo, bakalárske štúdium. Ďalej vlastne v inžinierskom smere som sa už zaoberal vlastne technickými zariadeniami budov, kde som sa špecializoval na vykurovanie a vzduchotechniku, zdravotno-technické inštalácie. Aj moja diplomová práca bola vlastne na tému vykurovanie bytového domu. Čo sa týka nejakej mojej profesnej dráhy, potom hneď po vysokej škole som robil vlastne hneď v branži, v kúrenárskej firme v Bratislave. To bol asi rok, kde vlastne sme sa naozaj intenzívne stretávali už vlastne s konkrétnymi riešeniami a riešili sme vlastne zdroj tepla, montáž, predaj. Následne som vlastne pracoval cca 5 rokov v spoločnosti Fissmann na technickej podpore, kde sme vlastne skladali dohromady riešenia s tepelnými čerpadlami, s kotlovými zostavami, tak aby to zákazníkom vlastne fungovalo tak, ako má, aj z hľadiska regulácie. A potom vlastne po nejakých krátkych skúsenostiach zase v realizačnej firme som pracoval asi 3 roky vo firme Bosch Buderus, kde už som vlastne prešiel do obchodnej sféry, kde vlastne môj prácu bol každodenný styk so zákazníkmi, s montážnymi partnermi, s koncovými zákazníkmi, s projektantmi, kde naozaj sme sa zaoberali znova zdrojmi tepla, ako kotly, tepelné čerpadlá, solárne systémy, vetracie zariadenia a tak ďalej. Čiže ten záber bol širší. Potom som reagoval vlastne na tvoje vlastne pozvanie do spoločnosti Rehau a veľmi ma to zaujalo a už vlastne ostatné je prítomnosť, kde vlastne v spoločnosti Rehau pôsobím už asi 8 rok. V kotlarine so zdrojmi tepla som robil zhruba 10 rokov. Čiže nejaká teória tam je, čiže vieš to aj projektovať. V zásade, čím sa teda priamo nezaoberáš v aktuálnej pozícii, ale tie poznatky tam sú. Priamo nie, vlastne aj u nás vlastne v Rehau máme na túto projekčnú zložku kolegov v technickom tíme. Ja vyslovene riešim vlastne obchod a regionálne pokrytie našich partnerov, partnerských firiem. Čo sa týka projekcie,
tam skúsenosti vlastne zo školy som zúročoval ešte chvíľu vlastne v tej praxi, ale momentálne priamo projekciou sa nezaoberám. Na to máme projektantov. No a čo teda prax, niekedy si tú podlahovku aj teda realizoval, alebo máš tým nejaké skúsenosti z praxe, aby sme to divákom priblížili? V realizačných firmách, ktorých som pôsobil, sme riešili vlastne, na začiatku to bolo zhruba pred okolo roku 2004, tá podlahovka sa naozaj nejak ešte ťažšie predierala vlastne do tej realizácie, kde ešte bolo veľa mýtov, že prečo to nie je lepšie ako radiátory a prečo to netreba dávať a rôzne ceny vysoké a podobné vlastne veci, ktoré bránili veľa investorom, aby inštalovali podlahové vykurovanie. A bolo to aj napríklad v súvislosti s kondenzačnými kotlami, ale vlastne ďalšie roky už túto tému naplno rozvinuli a teraz je už podlahovka viac menej nutnosť. Ja na teba prezradím, že si zúročil tie poznatky aj vo svojom vlastnom dome, ale k tomu sa dostaneme ešte niekde v rámci toho sledu otázok, ktoré máme pripravené. Takže tam máš asi tiež podlahovku, predpokladám. Áno. Áno, okay. Dobre, predpokladáš. Dobre, takže ďakujem za nejaké predstavenie. Verím, že diváci majú teraz dobrý dojem, že sa bavia, alebo teda počúvajú rady odborníka. Poďme do tej techniky rovno. Objasním prosím teda divákom a poslucháčom, že ako funguje to podlahové vykurovanie, aby sa zmietli akékoľvek nejasnosti a mýty. Tak podlahové vykurovanie, ako už sám názov napovedá, je vykurovanie z podlahy. Je to vlastne plošný systém a to už vlastne v sebe zahrňa aj to, že je to nejaká väčšia plocha, ako napríklad radiátory. Čiže podlahové vykurovanie ako také zabudovaný rúrový rozvod v podlahe, v betónovej vrstve, v akumulačnej vrstve, kde vlastne táto podlahovka dostane vlastne teplo zo zdroja tepla a odovzdáva ho cez celú plochu do vykurovanej miestnosti. To je veľmi jednoduchý princíp. Je tam samozrejme viacero druhov, viacero spôsobov, ktoré si môžeme vlastne v ďalších krokoch nejak presnejšie popísať. No ako si to majú diváci vlastne predstaviť, že odkiaľ prichádza vlastne to teplo? To teplo je vyrobené v zdroji tepla, ktorý môže byť napríklad kotol na plyn, na drevo, na elektrínu, elektrokotol, môže to byť tepelné čerpadlo, môže to byť napríklad aj solárny systém ako sekundárny zdroj tepla. Tento zdroj tepla vlastne ohreje vodu a vlastne prívodnými potrubiami sa dopraví táto ohriatá vykurovacia voda do rozdeľovača a zberača, jedného, dvoch, viacerých a cez tento rozdeľovač sú rozdelené okruhy do jednotlivých miestností. To je taký veľmi jednoduchý popis principiálne a následne tieto jednotlivé okruhy, slučky, sú vlastne zaliaté v betóne v tej danej miestnosti. Už tiež môžu mať rôzny tvar, najčastejšie sa momentálne používa také radenie do slimáka tejto rúry. Tá je zaliatá vlastne v betóne a odovzdáva teplo do priestoru. No a keď sme vlastne pri tej podlahovke, tak aký je taký zásadný rozdiel tej podlahovky napríklad oproti radiátorom, lebo nie, že by sa to nejako často používalo dnes, ale ešte niekto by mohol prísť na ten nápad, že kombinovať to trebárs, alebo kombinovať v rámci tomu podlahovku a na poschodí radiátory. Aký je medzi tým rozdiel teda zásadný? No, tak ako som spomínal, vlastne tými rokmi vlastne sa to postupne menilo, aj tie mýty vyprchávali a na začiatku naozaj boli radiátory veľmi silno zastúpené a rozhodujúcim faktorom bola cena, kde tá podlahovka bola diametrálne cenovo odlišná, ako je momentálne. Tieto bloky už opadli, je cenovo prístupná naozaj pre každého a ten hlavný rozdiel je v tom, že momentálne vlastne celá Európa aj všetci jednotlivci chceme šetriť a potrebujeme vlastne šetriť aj tie primárne zdroje, primárnu energiu a podlahovka, keďže vykuruje, keďže to nízkoteplotné vykurovanie, vykuruje vlastne teplotou veľmi podobnou teplote priestoru, čo je rozdiel od radiátorov. To je zhruba prívodná teplota má 40-45 stupňov, ale napríklad ja, čo už bývam 3 roky v dome a veľa vlastne užívateľov už s tým má skúsenosti, že 35 stupňovou vodou novostavbu kľudne vie vykúriť pri podlahovke. Zoberme si na rozdiel od toho radiátory, tie pracujú s výstupnými teplotami na povrchu radiátora od 60 stupňov, od 55 stupňov vyššie.
A čím je chladnejší, čím je nižšia tá teplota do radiátora, tým musí byť ten radiátor väčší, čo potom aj zavadzá v priestore, nie je to estetické, je to aj drahšie a nesplňa to tie parametre. Možno diváci, keď uvedia na celej obrazovke tú fotografiu toho pri tých priebehov teplôt, tak aký tam je vlastne priebeh teplot pri podlahovke a pri radiátoroch? Je v tom nejaký rozdiel? Ako je tá miestnosť vykúrená? Určite áno, vlastne on sa to volá teplotný gradient, odstupňovaná teplota podľa výšky priestoru a ten bežný priestor svetlej výšky zhruba do 3 metrov, čo sú bežné obytné priestory, sa líši tá teplota podľa toho, či tá miestnosť je vykurovaná radiátorom, alebo podlahovkou, alebo stenou, stropom a tak ďalej. Ten zásadný rozdiel, aby sme to nekomplikovali, je rozdiel medzi radiátormi, je ten, že radiátor odovzdáva teplo vzduchu, a následne ten ohriatý vzduch cirkuluje po miestnosti. Čiže to, čo pozná väčšina vlastne aj laickej verejnosti, je to, že radiátor ohrie vzduch, ten stúpa nahor, lebo je to jedna zložka vzduchu a teplý vzduch sa tlačí pod strop a studený vzduch sa tlačí pri podlahe naspäť k radiátoru. Čo to bude asi ten dôvod, prečo treba nosiť papuče vlastne? Áno, alebo vlastne nainštalovať podlahovku. Hej. Čo sa týka podlahovky, tam prichádza už vlastne do praxe ďalší spôsob odozdávania tepla, a to je vlastne nie prúdenie, ako som naznačoval pri radiátori, ale sálanie, sálavé odozdávanie tepla, kdežto je to tým zabezpečené, že podlahovka má veľkú plochu a tým pádom sála do priestoru časť tej svojej energie a môže to byť až do 60%. Pri radiátoroch je sálová zložka zhruba 2%, čiže absolútne zanedbateľná. A pri podlahovke je tiež nejaká zložka prúdenia, ale je takisto zanedbateľná, čiže pri podlahovke nedochádza k prúdeniu vzduchu alebo dochádza k minimálnemu prúdeniu vzduchu, keď je správne navrhnutá. A tým pádom tá pohoda prostredia je tam neporovnateľná s radiátormi. Čiže chápem to správne, že podlahovka nás a všetko, čo je v miestnosti, ohrieva priamo? Áno, všetky niečo povrchy. Ako táborákový ohň alebo slnko, keď svieti napríklad v zime. Všetkými smermi, dá sa tak povedať, to sálanie. Čiže tu je taký rozdiel, že to sálanie ide všetkými smermi, na rozdiel od prúdenia. A tu je to, čo vlastne laici, alebo vlastne to sú tie mýty, že teplo ide smerom nahor. Nie všetko. Tá sálová zložka tepla ide všetkými smermi. No, zároveň, keď je teplá podlaha, tak potom sú rôzne mýty, že či to je zdravé alebo nezdravé. Čiže ako je to podľa teba? Má podlahovka nejaké zdravotné rizika alebo nie? Teplotná podlahovka, zdravotné rizika nie. Čo sa týka vlastne, keď je správne navrhnutá, samozrejme všetko môže mať svoje rizika, keď to je nesprávne navrhnuté. Jediné také malé riziko podlahovky, zle navrhnutej podlahovky je to, keď je veľmi vysoká teplota povrchu podlahy, tak dochádza vlastne k nežiaducemu aj prúdeniu toho vzduchu. A to znamená, že ak má podlahovka v tých štandardných obytných miestnostiach by mal mať povrch podlahy nejakých 29 stupňov. V kúpeľniach je toho niečo viac, to je stanovené normou. Ako náhle sa táto teplota prekročí, dochádza už k stúpaniu toho teplého ohriatého vzduchu smerom nahor a tým vlastne aj strhávaniu nejakých drobných mikročastíc prachu a podobných vecí. Ďalej dlhodobo na ľudský organizmus nemá dobrý vplyv, ak je prekročená nejaká teplota, ale to hovoríme o extrémnych teplotách. To sa pri podlahovke stáva minimálne a hlavne teraz, keď potrebujeme všetci šetriť, tak prekurované priestory už nie sú. Čiže takým zlým znamením asi, keď tá podlaha je už na pocit príliš teplá na bosú nohu, tak to je, ona sa dá podlahovka pravdepodobne aj dobre navrhnúť zrealizovať, ale niekto, keď otočí to koliesko úplne doprava, čo sa týka teploty, tak to asi nie je v poriadku. Presne tak, to je nežiaduce. To je nežiaduce, ale je to zároveň nekomfortné a nerozumné, čiže rozumne navrhnutá, zrealizovaná podlahovka, dobre prevádzkovaná, nemá žiadne rizika. Tak. Ja sa skôr stretám s inými sťažnosťami, že ten dom je vykúrený, ale podlaha je studená na pocit. To je práve ten mýtus, kde veľa, hlavne našej krajšej polovičky, si predstavujú, že prídu do domu, my im postavíme dom s podlahovkou, kde bude teplá podlaha, krásna teplá, kde sa na tom bude dať ležať a bude to 48 stupňové. A nie, podlahovka práve naozaj, ako som spomínal, má mať nejaké povrchové teploty do 30 stupňov.
A je to vysoko komfortné, ako si spomínal, vlastne vo veľa inštaláciách sa stáva to, že naozaj tá akumulačná vrstva toho betónu je naakumulovaná tou teplotou povrchovou, dajme tomu 24-25, čiže ona sa už vyrovnáva teplote vzduchu v tom priestore a tým pádom nie je potrebné, aby kotol bol zapnutý. Kotol vtedy vypne alebo tepelné čerpadlo a vlastne pomaličky podľa sa vyrovnáva teplote toho priestoru. Ona nie je studená, ale ona môže byť najchladnejšia, mať teplotu priestoru, čo je úplne v pohode, lebo pri radiátoroch je tá teplota oveľa nižšia tým chladným prúdením. Z vlastnej skúsenosti môžem potvrdiť, že tá podlaha skutočne pri dobre zateplenom dome, čo je vlastne dnes už každý dom novopostavený dokonca v kategórii A0, tej energetickej triede, bude tá podlaha pravdepodobne nebude dosahovať tie maximálne teploty, asi tých 29 stupňov, ale výrazne menej, možno 24-25. Aj to len vtedy, keď je vonku asi veľmi zima, čo zase na severnom Slovensku bude častejšie, v týchto našich pásmach okolo Bratislavy, po Dunajskej nížine zriedkavejšie. Ale mám takú skúsenosť, že ona sa tá podlaha zdá studená a dá sa tam vydržať aj bez papúč, ale keď napríklad vstúpim na nevykurovanú podlahu napríklad v špajzi alebo kde, tak je to citeľný rozdiel, čiže Áno, tu by som možno veľmi krátko takú osobnú skúsenosť. Ja som posledné 3 roky iba bývam vlastne v rodinnom dome. Dovtedy som býval v činžiaku alebo v radiátorovom vykurovanom rodinnom dome, kde tie 3 roky mi stačilo na to, aby som si na tento komfort zvykol tej podlahovky a väčšinu času naozaj tá podlaha má niekde okolo 23-24 stupňov. A keď prídem na návštevu napríklad k rodičom, ktorí majú radiátorové vykurovanie, tak tam je zima na nohy. Čiže netreba sa toho báť, tá podlahovka nebude nikdy studená. Dobre, poďme asi na také otázky, možno kontroverznejšie, lebo tá podlahovka sa dá realizovať buď to teplovodnou formou, ako tu máme vlastne vzorky, alebo dá sa realizovať elektrickou formou. Aké sú rozdiely technické? Poďme na to najprv z tejto strany. Hlavne vlastne teplovodná podlahovka, ako už naznačuje názov, koluje, vlastne cirkuluje voda v tom systéme, kde vlastne je nesporná výhoda to, že vlastne zákazník si do toho môže tú teplovodnú podlahovku ohriať vlastne kotlom, ako som spomínal, na drevo, na elektrínu a tak ďalej, kdežto pri elektrickej podlahovke to tak nie je. Elektrická podlahovka je naozaj dobrá na vlastne také jednoduchšie riešenia, kde potrebujeme, veľmi rýchlo ohriať kúpeľňu. Sú aj elektrické podlahovky, ktoré sú akumulačné. To znamená, že sú zaliaté káble elektrické káble odporové v betóne. Tá sa správa veľmi podobne ako teplovodná podlahovka, má ale jednu veľkú nevýhodu a to je spotreba elektrickej energie. Sú tam aj rôzne iné nevýhody, do ktorých by som nechcel teraz veľmi ísť. Sú tam rôzne riziká. Je to predsa len odporový kábel. Čiže tá teplovodná podlahovka je úplne blbúzdorná oproti elektrickej. Čiže vieš tam akoby z akéhokoľvek zdroja aj v budúcnosti vymeniteľného dodať to teplo? Keď to môžem tak zjednodušiť, keď investor nemá na začiatku na tepelné čerpadlo, môže na teplovodnú podlahovku dať dočasne elektrokotol a po 5 rokoch vymeniť za tepelné čerpadlo. Čo samozrejme nie je také ľahké pri dnešných energetických triedách, ale to je extrém, áno. Ale samozrejme technicky to možné je. Pri elektrickej podlahovke tam už jednoducho nemá na výber investor a musí sa vlastne modliť, že počas celej životnosti domu mu ten elektrický kábel alebo elektrické rohože dokonca vydržia, čo je otázne. Keď sa to pokazí, môže inštalovať radiátory, čiže to je riziko. Ešte možno taký rozdiel, ku ktorému sa dostaneme asi v závere, je možnosť chladenia podlahovkou. Pri teplovodnej je tá možnosť, aj keď to znie možno to také exoticky, pri elektrickej asi tie káble nevedia chladiť, ak sa nemýlim. Tak. Dobre, pozrieme sa na to, aby sme vedeli, že aká je asi spotreba pri podlahovom kúrení. Tu by som poprosil dať tiež na celú obrazovku ten screen. Robili sme nejaké simulácie, tak nám prosím ťa približ, koľko asi môžu očakávať naši diváci a poslucháči, že koľko bude tá podlahovka žrať a čo? Áno, vlastne podlahovka, ako si už naznačil, môže mať nejaké súvislosti so spotrebou a vieme okresať spotreby dobrým návrhom podlahovky. Samozrejme, hlavný žrút tej energie je zdroj, kde podľa toho, že aký zdroj zvolíme, sú aj tie spotreby. To sú také hlavné ukazovatele.
ľudia si môžu naozaj spraviť ich simulácií na rôznych webových stránkach, že koľko asi ten ich dom bude mať spotrebu pri použití, kotla na zemný plyn alebo elektrokotla alebo tepelného čerpadla. Momentálne ich trocha stavebníkov limituje aj tá vyhláška, ktorá určuje, že objekty majú byť v energetickej triede A0. Čiže naozaj voľba správneho zdroja tepla je veľmi podstatná. Napríklad, ako už možno diváci iste vedia, alebo poslucháči, najvýhodnejším zdrojom tepla je tepelné čerpadlo, ktoré vlastne znásobuje ten dodaný prúd a zhruba trojnásobok energie tepelnej vie vyrobiť, ako spotrebuje elektrické energie. Čiže to naznačuje to, že bude mať asi najnižšie spotreby z tých všetkých zdrojov tepla. A teraz už momentálne naozaj dostať sa k tepelnému čerpadlu nemusí byť nejaké finančne náročné a nemusí to byť sci-fi. Čiže aké tam asi rozdiel, keď to môžeš nejako kvantifikovať stručne medzi plynom, elektrikou vo forme tepelného čerpadla a priamo výhranou elektrikou? Samozrejme závisí od toho, keď sa bavíme o novostavbách, závisí od toho, koľko metrov štvorcových stavba, keď vlastne zoberieme nejaký taký stredný ukazovateľ, taký bežný bungalov 100 metrov štvorcových, ktorý napríklad viem povedať aj z osobnej skúsenosti. Ja mám zhruba 100 metrov štvorcových. Tie spotreby naozaj, ako je vidieť na tom slajde, kopírujú tieto hodnoty, čiže naozaj tepelné čerpadlo s podlahovým vykurovaním môže mať polovičné spotreby ako trebárs priamo výhrevné elektrické vykurovanie. To znamená, že buď elektrická podlahovka alebo elektrokotol s podlahovkou. A o niečo úspornejší ako elektrokotol alebo elektrické vykurovanie je vykurovanie zemným plynom, ale musí to byť samozrejme kondenzačný kotol v spojení s podlahovkou, čo je už teraz klasika. Už myslím, že nie sú k dispozícii klasické. Na margo tých rodinných domov A0, ako si spomínal, my aktuálne nemáme úplne slobodný výber toho zdroja, ale na túto tému práve bude jeden z nasledujúcich podcastov, kde presne rozoberieme, aké možnosti zdrojov si naši poslucháči môžu do svojich rodinných domov zabudovať tak, aby sa pravdepodobne dostali do tej kategórie A0, lebo skutočne už dneska nie je úplne slobodná voľba toho zdroja, nedá sa postaviť ľubovoľný dom. Áno, jedine možno pri rekonštrukciách, keď sa človek rozhoduje. To možno asi ďalšiu obrazovku, keď môžem poprosiť, lebo máme tam aj také porovnanie tých spotrieb pri dome, ktorý nie je tak extrémne zateplený alebo nie je tak extrémne kvalitne spravený. A tam už tie rozdiely medzi tými zdrojmi sú väčšie, ako vidím. Áno, tam je zhruba nárast 30% spotreby a to sa bavíme o nie starých rodinných domoch. Hej. Čiže naozaj, čo sa týka rekonštrukcií a starších rodinných domov, tam treba dávať pozor na viacero vecí. To by sme si tiež mohli spomenúť potom. Aj pri návrhu podlahovky. Čiže čo sa týka spotrieb, naozaj pri dobre navrhnutej podlahovke, dobre navrhnutom zdroji, dobre zvolenom zdroji tepla sa dá dostať na... Ja v princípe môžem z vlastnej skúsenosti povedať, že tá spotreba sa mi pohybuje niekde okolo 60 až 70 eur mesačne za elektrínu a v tom je už zahrnuté aj vykurovanie, aj varenie, aj chladenie dokonca celoročne. To je priemer mesačný. Hej. A čo hrajú teplé vody? Tam ešte hrá celkom asi v tom? Ten je už tiež v tom započítaný. Čiže čo máš pravdu veľmi podstatné, lebo v dnešných časoch, keď je tá novostavba naozaj dobre zaizolovaná, tak hrá rolu to, že koľko ľudí je v tom dome, koľko detí, akú majú spotrebu teplej vody. A tá teplá voda je naozaj ukazovateľom takým podstatným. No. Dobre. Keď tak bilancujeme, vidíme tu nejaký zemný plyn, tepelné čerpadlo, elektrickú podlahovku. Kde by si ty teda použil elektrickú podlahovku, aby sme uzavreli tému teplovodná, ale podlahovka versus elektrická? Ja sa bežne v branži alebo v praxi stretám s tým, že elektrickú podlahovku používajú tam, kde na to tak povediac nemajú peniaze. Čo je taký paradox, lebo vlastne staviteľ, keď stavia nový dom, tak podľa môjho názoru toto je dosť podstatná zložka toho domu. Hej, to je vlastne srdce toho domu a bude ich to ovplyvňovať na dlhé roky dopredu. Čiže zvoliť čo najlacnejšie, poviem to tak nadnesene, zvoliť krásne kachličky a zvoliť elektrické vykurovanie nie je tá správna cesta. Čiže elektrické vykurovanie by som možno volil, a ja som už párkrát odporučil, že dobre, tu nie je vhodné teplotné vykurovanie, použitie elektrické, jednalo sa o nejaké rekonštrukcie, nezateplené domy, kde to naozaj používali len ako temperáciu podlahy napríklad. Možno chata. Chata, kde by hrozilo zamrznutie pri neprítomnosti ľudí, áno. Napríklad ohrev
kde potrebujeme napríklad v kúpeľniach rýchly nábeh, to znamená do pár minút, tak tam a potom zase pri vypnutí nech to vychladne, tak tam môže byť dobrá nejaký kúsok elektrodlážby, alebo aj kvôli tomu napríklad, že v prechodných obdobiach ten kotol nejde, tak vtedy, keď si chce človek dokúriť tú podlahu v kúpeľni, môže zapnúť tú malú elektrickú podlavku, ktorú má len v kúpeľni hneď pod dlaždicami, pod dlažbou. Na takéto aplikácie je to OK, ale ako sme spomínali pred chvíľočkou, vlastne veľkú spotrebu robí ohrev teplej vody. A napríklad pri elektrickej podlahovke musí zákazník použiť elektrický boiler. Tak nemusí, ale je to asi najobvyklejšie riešenie. Ako kupovať už len tepelné čerpadlo kvôli ohrevu vody asi by bolo zbytočná investícia. Samozrejme. Čiže tam sa mu predraží potom aj ohrev teplej vody tomu zákazníkovi, nepriamo. Čiže tá prevádzka toho domu je potom násobne náročnejšia, ako keď raz zainvestuje troška vyšší objem peňazí na začiatku. Máme si porovnanie napríklad, ale je to naozaj trošku vyšší objem, lebo zdanlivo tie rozdiely nie sú také veľké pri inštalácii kompletne elektrického vykurovania a kompletne teplovodného podlahového vykurovania. Nie sú také veľké tie rozdiely. Dobre, skúsme tak stručnejšie odpovedať na tie otázky ďalšie. Treba mi projekt na podlahovku, keď staviam dom, alebo nie mi ho treba? V princípe ja to vždy odporúčam, keď sa to dá. Samozrejme predídeme veľa problémom pri nejakom zlom návrhu, zlom odhade. Závisí to od veľa premenných, napríklad od montážnej firmy, ktorá je oslovená, alebo už teraz sú tak zdatné firmy, ktoré vedia bez problémov spraviť, tak povediac, aj bez projektu, ale projekt je veľmi podstatný k tomu, aby si zákazník vedel už len napríklad dať spracovať porovnateľné cenové ponuky. Napríklad, keď má projekt, rozošle ho, dostane porovnateľné cenové ponuky. Ešte teda upresním tú otázku, ono sa to nesťahlo na to, že či vôbec treba projekt na stavebné konanie a podobne. Nie. To samozrejme treba. A veľakrát sa medzi stavebkom a tou realizáciou zmení či už dispozícia alebo užívanie tých miestností alebo čokoľvek. Čiže tá pôvodná úvaha sa potom dosť zásadne má vplyv na ten systém vykurovania. Otázka bola, že či treba ten realizačný projekt, ktorý to úplne do detailu rozkreslí. Čiže hovoríš, že skôr áno z týchto dôvodov? No hlavne z toho dôvodu, aby napríklad bola porovnateľná cenová ponuka, alebo keď dáte len zakreslenie 6 montážnym firmám bez projektu, tak 6 montážnych firiem nacení 6 rôznych cenových ponúk a zákazník nevie porovnávať jablká s hruškami. Čiže to je prvá vec. Druhá veľmi podstatný ukazovateľ je to, že tá podlahovka z realizačného projektu je presne navrhnutá. To znamená, že má nastavenia prietokov do každej miestnosti presne vypočítané a napísané v projekte zákazník. A montážna firma potom len príde a tieto nastavenia nastaví na rozdeľovači napríklad. Pri moderných domoch, ktoré sú dobre zateplené, má ten projekt nejaký vplyv na možnú úsporu pri tej podlahovke? Určite áno. Tak ako tiež poviem možno troška tak nadnesene, ale poznáte to z každodenného života. Vlastne radiátory, návrh radiátorov, keď sa robil niekedy, tak veľa vlastne fachmanov to robilo tak, že radiátor bol taký dlhý, aké dlhé bolo okno. Čiže veľmi podobne to funguje aj pri podlahovke. Čiže tie rozteče, ktoré sú, to je vlastne vzdialenosť dvoch rúr od seba. To nie je jedno, aká je vzdialenosť tých dvoch rúr. To udáva potom výkon do toho priestoru, teplotu, aká musí byť privedená do tých rúr, aj to nastavenie, odpor tej vody, čerpadlo sa podľa toho navrhuje. Čiže má to veľa súvislostí a toto všetko, keď je krásne vypočítané, navrhnuté, tak naozaj montážnik len príde a nainštaluje to podľa toho výkresu. Keď to tvorí inštalatér na mieste, tak sa môže stať ľudská chyba. Ja používam také porovnanie, že lekárnik. Keď vám predpíše lieky lekár, tak máte istotu, že sú viac menej dobré. Vyššia pravdepodobnosť. Vyššia pravdepodobnosť, áno. Ale keď idete do lekárne a poviete lekárnikovi, jeho robotou není vám navrhovať tie lieky alebo určovať tie lieky, ale vám predá vlastne to, čo si vypýtate. Čiže taká paralela asi aj v tomto. Dobre, takže ten projekt skôr áno, aj keď nie je vždy úplne absolútne nevyhnutný, ale vo väčšine prípadov má svoje opodstatnenie aj z hľadiska správnosti, funkčnosti, možno že aj tých rizik zdravotných, ktoré sme hovorili. Zjednodušuje to ten proces celý. A možno sa nakoniec použije menej materiálu, keď ten projekt navrhne. OK. Dobre, ako sa montuje tá podlahovka?
možno ľudí zaujíma aj ako sa montuje tá podlahovka akoby sama o sebe, ale skôr sa pýtam na tie súvislosti, že kedy sa montuje v rámci tej stavby, aby to vedeli správne aj časovať ten sled tých profesí na stavbe. Toto by som povedal veľmi dôležitá otázka alebo určenie toho postupu správneho na stavbe. Na väčšine stavieb je stavebný dozor, ktorý tieto postupy určuje, ale stretol som sa s veľa prípadmi, keď tie postupy boli nesprávne. Tie už napríklad síce súviseli aj s tým stropným chladením, s inštaláciou sadrokartónových dosiek a takto. Čiže podlahovka, tie postupy musia byť dané na začiatku, to znamená vodoizolácia stavby, odizolovanie vlastne spodného betónu proti vzlínajúcej vode. V krátkosti potom samozrejme tepelná izolácia. Na to vlastne príde už tá daná konštrukcia podlahovky, kde to ešte do rozvodov, do uloženia tepelnej izolácie prídu napríklad ešte hlavné rozvody vykurovania, hlavné rozvody vody. Čiže má to všetko svoje postupnosti, že čo má prísť prvé. Napríklad na veľa stavbách sa stalo, že nejaká profesia prišla skorej ako mala, napríklad centrálny vysávač. To dokáže spraviť, keď je hlavný rozvod centrálneho vysávača priemeru asi 5 cm vedený krížom diagonálne cez priestor, tak to narobí montážnikovi podlahovky veľa starostí. Čiže je dobré, ak sa tie profesie zladia. Čiže čo musíme všetko hotové, aby som tú podlahovku mohol nechať namontovať? Musí byť hydroizolácia, vlastne na hydroizolácii musí byť tepelná izolácia, v rámci tepelnej izolácii hlavné rozvody vody, teplej studenej cirkulácia. Toto musí byť vlastne, na to musí byť položená optimálne nejaká fólia separačná a na túto fóliu už potom môže ísť vlastne naša vrstva podlahovky, ktorá potom následne bude zalievaná poterom. Okná treba či netreba? Okná je dobré, lebo vám ukradnú rozdeľovač, keď nemáte okná. Nejaké technické hľadisko, že prečo je dobre mať okná? Okrem toho teda, aby inštalátoroch nebolo zima v zime? Má to veľa súvislostí, ale ten princíp je taký, že vlastne podlahovku potom treba aj vysúšať, kde to je hlavne závisí podľa toho, či sa vysúša v letných mesiacoch alebo v zimných mesiacoch. To je dosť dôležité. Zo svojej skúsenosti viem povedať, že stavebníci nie vždy tento proces považujú za dôležitý. Musí prebehnúť. Predtým, než sa inštalujú nejaké sadrokartónové konštrukcie, musia všetky tieto vysúšacie procesy podlahovky prebehnúť. Väčšina kotlov už má vlastne tento program v sebe nakodovaný, čiže zapne sa, podlahovka sa presuší. To presušenie podlahovky znamená, že ten potier z toho potieru vyjde nadbytočná voda a vlastne pomaličky sa usuší. To trvá niekedy aj mesiac. No, to samotné zrietie najprv je asi bez vykurovania ako takého, či ten potier musí zrieť. A na tie okna sa pýtam preto, lebo to je taká častá otázka. Nemal by byť prievan počas zretia tých potierov. Áno, to by malo byť čo najpomalšie. No a keď okná na stavbe nie sú, asi je problém udržať to bez prievanu, lebo potom sa stane nejaký taký negatívny jav, že ten potier sa ako keby zmrští do takého oblúka, že sa rohy podvíhajú. Tak. Čiže to je asi dosť dôležitá otázka. Čiže treba mať hotovú vodu, elektriku, omietky, otázka, pred podlahovkou či po podlahovke? Môžu prísť podľa môjho názoru aj po. Tam sú rôzne, nemám nejaké skúsenosti, že by to bol problém. Skôr tie sadrokartónové konštrukcie, neviem, či ty máš nejaké iné skúsenosti s tým? Tými omietkami skôr ja zo svojej skúsenosti odporúčam pred podlahovkou a to z viacerých dôvodov. Keď napríklad chcete mať stavbu vzduchotesnú, tak treba tie omietky dotiahnuť vlastne až úplne po spodok. A potom, keď by si robil napríklad omietky až po podlahovke, tak musíš bať na to, aby si dobre odilatoval tú podlahovku od tej omietky. A v neposlednom rade tá omietkačina je strašne špinavá z mojej skúsenosti práca. Čiže tie potiery, ktoré budete mať po podlahovke hotové a budú špinavé od tej omietky, tak je dosť veľká práca to očistiť do hladka a do čistá, aby to teda bolo rovné a čisté. Čiže toto je, dá sa to robiť aj. Hovorím aj z vlastnej skúsenosti, ja som robil omietky lebo nedalo sa už kam cuvnúť a robí to tak samozrejme niekoľko stavebníkov, ale nie je to odporúčané poradie. Čiže omietky vždy je lepšie urobiť až pred podlahovku po omietkách, tak aby sme to správne zadefinovali. V montovaných domoch je to jednoduchšie, hej. Dobre, ďalšia otázka. Aký montážny systém na podlahovku, aké teda teoreticky sú alebo prakticky a ktorý by si zvolil ty a prečo? Tam závisí veľmi od toho, že
aká montážna firma, s čím má skúsenosti, aké následné profesie ešte vlastne sa premelú na tej podlahovke. Ešte povedzme také najklasickejšie, povedzme dva systémy, že ktoré sú. My vlastne používame najčastejšie vlastne, tuto ako je vidieť, dúfam na kameru, systémovú dosku s výstupkami. A tá vlastne zabezpečuje dve veci. Ochranu tej rúrky, ktorá je v tej doske nainštalovaná, potom presnosť montáže, lebo vlastne tie jednotlivé výstupky zabezpečujú to vedenie tej rúry. Montážníkovi sa s tým ľahšie robí. A vlastne aj v neposlednom rade, keď sú to napríklad viacpodlažné domy, tak v rámci toho polystyrénu je vyriešená kročajová izolácia, kročajový útlm. To znamená čo? To znamená, že vlastne ak je to podlažie, pod tým podlažím je ďalšie nejaké obytné podlažie, tak aby dole ľudia nepočuli kroky, jednoducho povedané, ľudí, ktorí sú hore. Čiže tá mäkká izolácia, ten polystyrén s väčšinou triedy 0,50, postupne tvrdený, zabezpečuje útlm tých kročajových prenosov. Ďalej sú to systémy vlastne Taker. Taker systém, to je vlastne fólia s nejakým rastrom, ktorý nám udáva rozteč tej rúry po 5 cm. A vlastne do tejto fólie a pod ním je umiestnený polystyrén sú nacvakávané Taker pripínačikmi vlastne dané rúry. Tam sa ide vďaka zakreslenému rastru. Sú ešte rôzne ďalšie systémy ako lištový systém, že vlastne nainštaluje sa lišta v rozostupoch 1 meter a do tej lišty sa zacvakáva rúra. To sa už používa dosť málo, keď bolo to náročné na montáž a dosť ťažko sa tam prevádza práve tá montáž do tvaru slimáka. Sú ešte rôzne systémy zlacnené, kde sa použije len fólia s rastrom. Napríklad v garážach sa veľmi často stretávame s tým alebo aplikujeme priamo naše vlastne rúry Rautermes 17 priamo na karisieť, kde je toto... To je možné? Dávať rúry na karisieť? Áno, naše vlastne PEX Ačkové rúry, áno, tam sa vlastne inštalujú priamo na túto sieť karisieť alebo na tú výstuž podlahy, pretože v garáži sú väčšie zaťaženia, tam by tento mäkký polystyrén bol problém. Samozrejme asi v závislosti od hmotnosti budúceho automobilu, ale to je vždycky veľká bodová záťaž. Tak tam treba počítať už vlastne s tými väčšími SUVčkami, kde na jedno koleso je viac ako 500 kg. Alebo elektromobily. Áno. Že sú rôzne systémy. Tieto sú najpoužívanejšie. Ešte taká, tých systémov viem, že je veľa, ale aby sme zbytočne teda divákov nejakým spôsobom nemotali, ešte možno povedz, čo by si dával do nejakého montovaného domu, kde nie je možné žiadne mokré procesy dať. A vlastne sporadicky zvykneme používať, je to taká špeciálna aplikácia, je to suchý systém podlahovky. Teraz si to netreba mieliť vlastne so suchým zipsom, lebo máme aj podlahovku, ktorá je na suchý zips. Tu som zabudol spomenúť ešte pred chvíľkou, to je taká kvázi novinka, dá sa povedať nejakú 3. sezónu. Vlastne je to klasický suchý zips namotaný na rúru a vlastne na protikus je to pripevňované na dosku, ale teraz už vlastne sa to nie je ten suchý systém, o ktorom chceme hovoriť? Ten suchý systém, ktorý spomínaš, je vlastne, kde nie je možné vykonať mokrú zálievku nejakým cementovým poterom alebo anhydridom, tak tam vlastne môžeme použiť suché dosky, ktoré sú polystyrénové dosky, do nich je vyfrezovaná riha priemeru 16 mm. V tej rihe sú umiestnené hliníkové doštičky, ktoré vlastne distribujú, ale prenášajú to teplo potom do priestoru. A treba si to predstaviť tak, že je to polystyrén, v ňom je vlastne zapustená rúra 16 a sú tam hliníkové doštičky, ktoré sú poukladané a následne vlastne podlaha je suchým spôsobom zakrytá, to znamená 2 vrstvami napríklad sadrovláknitej dosky a na to je potom... Čiže nie sú tam žiadne mokré procesy, ktoré by tú stavbu mohli narušiť, alebo je to asi ľahšie, teda predpokladám, že to je jeden z dôvodov. Je to taká skladačka vlastne bez mokrého procesu. Často sa hovorí, že tam naozaj, kde tá vlhkosť by narušila nejaké jestvujúce sadrokartónové konštrukcie, nejaké historické budovy, napríklad v bytových domoch, kde sa robila dodatočná podlahovka, by bolo dosť problematické tam lifrovať vlastne nejaké kvanta betónu, čiže v takýchto aplikáciách sme použili tento systém. A ešte posledná špecialita, mám dom, chcem zrekonštruovať a chcem čo najtenšiu podlahovku. Ale máme na toto systém vlastne Renova Speed. Tam je používaný podobný systém, ako som ti spomínal, ten suchý zips. Jediný rozdiel je to, že vlastne my na tieto nízke podlahovky tieto rekonštrukcie väčšinou nedovolujú nám ísť s podlahovkou na nejaké vyššie vrstvy,
v rámci viacerých centimetrov. Čiže tam potrebujeme použiť systém, ktorý je čo najtenší. Aj v rámci toho poteru, aj v rámci tej rúry, aj v rámci toho podkladu. Väčšinou tá rekonštrukcia je taká, že máte k dispozícii nejaký pevný podklad, kde vytrháte napríklad staré parkety a pod tým je nejaký betón. Ten sa vyrovná, na to sa nalepí rohož a na túto rohož sa aplikujú desiatky rúry a táto vlastne podlahovka s tými 1 cm rúrami priemeru 1 cm je následne zaliata pružným nivelačným poterom alebo nivelačnou zálievkou, samonivelačnou, ktorá sa rozleje a sama vlastne vytvorí takú kompaktnú vrstvu pružnú, aby nedošlo k prasknutiu tej rúry. A tam čiže celková hrúbka podlahovky koľko v tomto prípade? Tam sa vieme dostať podľa toho, aký typ tej nivelačnej zálievky to je. Vieme sa dostať na krytie zhruba 3 mm nad rúru, to je také minimum. A čiže celková vrstva podlahy má okolo 21 mm, čiže 2 cm. 2 cm, čiže to je taká asi rámcová informácia, čiže až takáto tenká podlahovka sa dá spraviť. Samozrejme, pod tým už nie je žiadna izolácia tepelná, to je priamo lepené a uchytávané na ten pôvodný podklad. Tak tam sa počíta s tým, že v tej pôvodnej vrstve tej stavby pod tou podlahovkou je nejaká izolácia. OK. Dobre, máme posledných 10 minút na naše veci, na také otázky, ktoré sme mali pripravené a potom dáme ešte teda kolo otázok a odpovedí, ktoré prichádzajú od divákov. Ja len pripomeniem teda, že ak máte nejaké otázky, už prišli, tak použite Slido, to znamená adresu slido.com a to heslo, hashtag, aby som sa nepomýlil, Rehau Podcast. Čiže ten hashtag Rehau Podcast a posielate nám otázky, ktoré zodpovieme v tých posledných 10 minútach. Takže poďme, máme 10 minút. Aký je rozdiel medzi rúrkami na podlahové vykurovanie? Teda okrem tejto farby vidím, že tu už máme dve. Áno, toto musím takto, že to nie je spojené, to sú len rôzne typy rúr. Tá farba rúr môže byť naozaj rôzna, tam sa fantázii medzi nekladú, ale vlastne najčastejšie používané rúry pre podlahovku na našom trhu. Poviem to tak, z takého lacnejšieho súdka sú nejaké lacné plazliníky, ktoré ja neodporúčam vlastne použiť na podlahovku. Oni nie sú prvoplánovo určené pre podlahové vykurovanie, používajú sa len preto, lebo sú lacné. Veľa montážnych partnerov ich používa kvôli cene. Tu si treba dávať veľký pozor pri tých lacných plasthliníkoch, lebo ako už napovedá názov, v tej rúre je nejaká vrstva hliníka, ktorá naozaj niekedy nemá nič spoločné s vrstvou, je to naozaj tenký alobal, kde pri klasických rozvodoch do radiátorov napríklad toto nie je problém, na to sú aj určené tie rúry alebo na rozvody vody, ale pri podlahovke, kde máte veľa oblúkov, zaoblení a otočiek, tam môže dochádzať k praskaniu toho hliníka. Cez tieto praskliny sa môže dostať do systému vzduch alebo kyslík presnejšie. Zásada je, to už teraz myslím nie je problém, lebo asi všetci výrobcovia deklarujú, že majú kyslíkovú bariéru. To, keď som začínal v branži, to tomu tak nebolo. Len v krátkosti objasniť, že prečo nemôže kyslík vlastne do systému sa dostať? Následné vlastne zlúčenie kyslíka by vytvorili kyselinu a tá by cirkulovala vo vykurovacom okruhu a táto kyselina vlastne pomaličky zožerie kotlový výmenník alebo súčasti vykurovacieho systému. Alebo radiátor, hliníkový najmä. Čiže tam dochádza vlastne k vnútornej korózii potom. Čiže pri podlahovke už sa veľmi dlhú dobu používajú len, keď sa na to došlo. Zhruba pred 20 rokmi toto nebolo známe a čudovali sa ľudia, že prečo odchádzajú kotle, prečo sa kazia, prečo sa prederavujú. Ale momentálne už tá kyslíková bariéra je nutnosť, kde práve použitím toho lacného plazliníka môže dochádzať k tomu, že je narušená tá kyslíková bariéra. Zo skúsenosti môžem povedať, že mám takú teda informáciu, že po ukončení podlahovky sa robí tlaková skúška. Či ten systém je tesný, či nie je tesný. Práve tieto plazleníkové rúry majú potenciálne tú nevýhodu, že keď sa v tých oblúkoch ako keby ostro zalomia, tak tlakovú skúšku vydržia, lebo ten systém sa vlastne nepreruší, ale je obmedzený prietok toho média, čo potom môže mať za následok slabšie dokurovanie z tých častí. No dobré, čiže plazleníky necháme plazleníkmi, to my, môžem teda povedať za spoločnosť Rehau, že plazleníky máme v portfóliu, odporúčame ich na iné účely, hlavne na rozvody vody a radiátorové vykurovanie. V tej podlahovke osobne tiež nevidím ako úplne optimálne riešenie. A čo teda je optimálne riešenie? Optimálne riešenie je vlastne použiť rúru klasickú určenú na podlahovku, 6-barová rúra, vlastne opatrená v našom prípade chemickou vrstvou
kyslíkovej bariéry, ktorá zabezpečí to, že pri akomkoľvek oblúku do vykurovacieho systému nevniká kyslík. Ďalej, veľmi dôležitá je vlastne materiálová báza tých rúr, keď už tú farbu necháme bokom. Čiže materiálová báza, možno veľa ľudí to nezaujíma, ale je to podstatná vec, pretože vlastne polyetylen ako taký, to ešte nie je konečná fáza, čiže polyetylen, najvhodnejší materiál je PEX-A. To je spôsob zosieťovania polyetylénu, kde na veľa podlahoviek sa používa ešte nezosieťovaný polyetylén, ktorý je so značením RT napríklad, len odolný voči nejakým teplotám. Výrobcovia deklarujú, že odolný voči teplotám, ale potom na samotnej rúre údajú, že voči akým teplotám, a väčšinou je to okolo 60 stupňov, kde môže dojsť napríklad, keď tento polyetylen nie je zosieťovaný, tak pri chybe napríklad v kotli, pri servisnom zásahu môže dojsť k tomu, že do systému vbehne teplejšia voda, ako tá rúra má odolnosť, a potom už sa nedá odhadnúť, že kedy tá rúra na následnej životnosti povolí. Čiže asi taký štandard techniky, a je to vidno aj na celosvetových výrobných číslach, je sieťovaný polyetylen, ten PEX. PEX, áno. Pre podlahovku bez hliníka v tomto prípade. Áno. A už farbu necháme teda na výrobcovi a voľbe investora. Je taký ešte zaujímavý graf, ak nám to režia pustí na obrazovku, to možno pre divákov, ktorí sú takí technickí fajnšmekri, je to vlastne, popíš nám, čo tam vlastne je vidno. Tak vlastne na tomto grafe je vidieť rôzne materiálové bázy tých rúr, a tie skratky sú napríklad PPR, polypropylen, to poznajú ľudia z rúry, vlastne, ktoré boli bežne používané v minulosti na rozvody vody. Momentálne sú takým lacnejším riešením na rozvody vody, už momentálne veľmi okrajovo používaným, už aj vyhýbajú sa tomu už aj projektanti alebo montážne firmy, kde PPR má jednu veľmi zlú vlastnosť, a to je životnosť krátka. To už ale by som ani nespomínal, lebo toto nepoužívajú na podlahovky inštalatéri. Skôr sa používajú rôzne PERT materiály, polybutén, ktorý je ešte kvalitný materiál, ale nezosieťovaný, podotknem. Tu sme hovorili o tom, že čo... Čo znamená ten zlom vlastne v tých vlastnostiach? Ten zlom nastane pri nejakom prekročení povolených teplôt, kde tá krivka životnosti sa následne zlomí, a to znamená, že tá rúra skôr ukončí svoju životnú púť. No, pri tých stavbách je podstatné asi, aby to vydržala rúra viac ako 30, optimálne 50 rokov, ale ja by som teda nechcel osobne tú podlahovku vysekávať ani po 50 rokoch, najmä v tých starších nehnuteľnostiach. Ten PEX, tým, že má tú krivku nezlomenú, tak tá životnosť v podstate klesá minimálne, a dá sa odhadnúť, že tá životnosť tých rúr pri bežnom zaťažení bude viac ako 100 rokov, ak to správne chápeme. Áno, skôr by sa mal rozpadnúť dom ako tá rúra. No dúfajme, že nie, ale... OK, poďme také rýchle otázky, odpovede. Solára, podlahovka. V minulosti áno alebo nie teda? Opcionálne. Je to náročné takto. Keď je nejaký ďalší spotrebič, lebo najväčšia nevýhoda je, že solár robí vtedy teplo, keď ho práve nepotrebujeme do podlahy na kúrenie. Čiže v lete ten solár predimenzovaný potom trpí. Čiže nie je to môj obľúbený systém, alebo moja obľúbená kombinácia. Skôr potom to tepelné čerpadlo. Fotovoltaika, podlahovka? Fotovoltaika, dá sa, je to náročné na nejaké zrealizovanie, lebo vlastne fotovoltaika je primárne na výrobu elektrickej energie, kde to môžeš uskladňovať, dať do nejakého akumulačného zásobníka, ale odtiaľ zase riešiť vlastne vykurovanie, potrebuješ stále k tomu nejaký hlavný zdroj tepla. To je tá hlavná nevýhoda. Z vlastnej skúsenosti môžem povedať, že fotovoltaika, ktorá má 3 kW pík výkonu a ktorá vlastne cez leto vyrába povedzme denne až do 20 kWh, vtedy, keď do vykurovania nepotrebujem, ale v zime sa tá výroba hocikedy počas tých oblačných dní pohybuje pod 1 kWh, čo vlastne ani tepelnému čerpadlu, už vôbec nejakému elektrokotlu nedá absolútne nič. Čiže nie je to zlý systém, ale nie je na účely podpory vykurovania. Hej, asi tak je to dobrý podporný systém. Dobre. Ďalšia otázka. Aké typy potierov existujú a v akých hrúbkach sa teda majú aplikovať, ako ich treba dilatovať? No v tomto má najdôležitejšie slovo na začiatku projektant, kde on vlastne nadimenzuje hrúbku potieru podľa odhadovaného zaťaženia.
V tých rodinných domoch je to zaťaženie štandardné, ale zoberte si napríklad nejaký showroom alebo nejaký autosalónový showroom alebo niečo podobné, kde budú odstavené autá, čiže tam už musí byť ten potier inak navrhovaný, inak dimenzovaný. No, báme sa skoro o rodinnom dome, že takéto klasiky. Ale aj v rámci rodinného domu treba dávať pozor napríklad pri garáži, ako som už spomínal, hej, aj na vrstvu izolácie, aj na hrúbku potieru, ale keď sa bavíme o klasických rodinných domoch, alebo klasických obytných priestoroch, tak tam hrúbka potieru naozaj závisí od toho, že aká je to trieda tej cementovej mazaniny. Tam má, hovorím, prvé slovo projektant, posledné slovo firma, ktorá zabezpečuje tieto cementové potiery, alebo anhydridové zálievky. Veľmi závisí od kategórie betónu, kategórie betónového potieru alebo cementovej mazaniny a od pevnosti. A tak čo môžu naši diváci očakávať? Asi veľmi často sa stretávam s takými extrémnymi požiadavkami, preto túto otázku vlastne aj dosť často dostávam, že dá sa robiť potier 2 cm na bežnú podlahovku? Áno, musíme si povedať, že základ, čo tým sledujeme to hrúbkou potieru. Aby ten potier nepraskol tam, kde je rúra. Hej? Lebo čo sa nám stane, keď ten potier praskne, sa urobí prasklina v mieste tej rúry, tak praskne aj dlažba nad ním. Hej, čiže tomuto sa potrebujeme tou hrúbkou potieru, zodpovedajúcou hrúbkou. Prípadne sa zlomí a normálne to vlastne prúži, ako keby to je veľmi nežiaducí jav. Áno, následne znehodnotená vlastne krytina. Hej, čiže tá dostatočná hrúbka potieru v štandardných medziach sa pohybuje pri cementovom potieri niekde nad 4-4,5 cm a pri anhydridových zálievkách tam sa pohybuje možno o centimeter menej, čiže od 35. Bavíme sa teda o hrúbke nad rúrkou. Že nad rúrou. To znamená nad štuplík, hej, pri systémovej doske. Alebo v tomto prípade čisto nad rúrou, to krytie rúry. No, čo sa týka dilatácie, lebo to je tiež taká často upomínaná téma, je to veľmi často nepríjemné, že človek má krásnu dlažbu a treba nejakým spôsobom predeliť v nejakých na styku miestnosti alebo pri nejakých veľkých miestnostiach. Čiže ako s dilatáciami odporúčaš naložiť tých potierov? No, v rámci toho betónového potieru sa tieto dilatácie riešia. Anhydrid, keďže má lepšie pružnostné charakteristiky, tak tam tá dilatácia je viac menej pri tých bežných podmienkach v rodinnom dome nie je potrebná. Pri cementových mazaninách, betónových potieroch tá dilatácia, tu si treba predstaviť tak, závisí od toho, aká veľká je tá miestnosť. Tam sú také 3 faktory. Tie určuje norma. Že aká veľká je tá miestnosť, čiže pomery strán tej miestnosti, keď je to obdĺžniková miestnosť, napríklad, myslím, že diváci vidia aj na slajde, keď je to obdĺžniková miestnosť A ku B má pomer 2:3, tam dilatáciu netreba. Keď ale tá plocha presiahne 40 m štvorcových, čo je pri väčších obývačkách už teraz úplne bežné, tak to treba oddilatovať. To znamená oddeliť tie betónové platne nejakou pružnou hranicou napríklad. Máme na to škárov dilatačný profil napríklad. Alebo je to napríklad pri miestnostiach, a to závisí od tvaru miestnosti, že keď je napríklad chodba tvaru L, tak treba spraviť 2 obdĺžniky a tie oddilatovať, aby vlastne v tom L-ku to neprasklo diagonálne. Lebo by bola škaredá prasklina vlastne v dlažbe. Dobre, dáme poslednú otázku, potom prejdeme na divácké otázky. Kde je vhodné inštalovať podlahovku a kde nie? V rámci treba z nejakého rodinného domu. No, treba dať, pri novostavbách je to viac menej 100% novostavieb je inštalovateľných podlahové vykurovanie. Ja som sa ešte osobne nestretol s takým, kde by to nebolo možné. Pri rekonštrukciách si treba dávať mierny pozor, pretože podlahovka ako nízkoteplotné vykurovanie, ako názov napovedá, vykuruje nízkymi teplotami, čiže má nejaký obmedzený výkon do priestoru. Do radiátora môžete dať teoreticky 90 stupňov vodu, čo nie je veľmi prevádzkovo hodné, ale tam vlastne ten priestor s podlahovkou, keď nie je dostatočne zaizolovaný ten objekt alebo má veľké tepelné straty, tak sa môže stať, že tou podlahovkou ho jednoducho nevykúrite. Čiže nejaké staršie domy, ktoré nie sú zateplené. Staré okná, nedostatočná izolácia, lebo vy nemôžete tú teplotu tej podlahy hnať do nekonečna. Tam potom narazíme na to, čo sme spomínali na začiatku, že presiahneme tú povolenú teplotu a bude tá podlahovka veľmi, veľmi horúca alebo bude mať vysokú teplotu. A v rámci novostavieb spálňa napríklad je taká častá otázka, áno alebo nie? Spálňa, ja som sa na začiatku kariéry stretol s tým, že rôzne feng shui
veci boli problémom. A to bola podľa mňa len obava a mýty zákazníkov, že rôzne veci vyberali a obávali sa. Toto všetko je podľa mňa úplne v pohode. Ale čo sa týka spálne, tam je väčšinou problém veľká posteľ, že zaberá veľkú plochu tej celej miestnosti, ale momentálne pri novostavbách alebo pri voľbe toho nábytku, kde je naozaj odporúčané skôr voliť ten nábytok na nožičkách, aby naozaj sme nemali zbytočne veľké spotreby, aby to odozdanie tepla bolo optimálne. Tak, ale môže sa stať, že niekto má vlastne bez nožičiek nábytky. Z mojej skúsenosti vykúria to aj tie okrajové zóny, kde tie novostavby naozaj už s týmto nemajú problém. Zase pri rekonštrukciách treba dávať pozor na tie metre štvorcové. Okay. Čiže netreba to kombinovať s radiátormi pri novostavbách? Určite to nie je potrebné. Dobre, poďme na tie otázky divácké. Odporúčili by ste do prízemného bytu zateplené tehlové bytovky mokrý alebo suchý systém? Suchý sa zdá byť bezpečnejší v prípade opravy, keďže nie je zaliatý. Čiže máme prízemný byt, zateplené tehlové bytovke. No to je to, čo sme už spomínali, že s týmto sme mali už zo pár aplikácií, že práve do prízemného bytu sme aplikovali tento suchý systém. On má trošku nevýhodu, že je cenovo náročnejší, čiže to môže odradiť ľudí. Zhruba, ak to tak rýchlo odhadnem, 50% môže byť rozdiel ceny medzi mokrým systémom a týmto suchým systémom. Čiže toto už bude asi určovať vašu voľbu. Ale naozaj závisí od štvorcov. Hej. Keď tam viete dostať tú betónovú mazaninu a dá sa to technicky spraviť, tak ja by som išiel do tohto riešenia. Ak sa to nedá spraviť, tak máte ešte voľbu toho suchého systému. Ale z hľadiska tej bezpečnosti musím podotknúť, že tam nemajú byť aké obavy. Teda dá sa v extrémnom prípade samozrejme aj ten poter obnažiť, ale to v prípade kvalitných materiálov nie je treba, čiže o bezpečnosť by som sa nestaral. A ak je to možné, by som odporúčal skôr ten klasický mokrý systém podlahovky. Aspoň z môjho pohľadu. Ale možný je aj suchý, samozrejme, ale nie je teda cenovo náročnejší. No, aký typ potrubia je najvhodnejší pre rozvody podlahového vykurovania? To sme šťastie odpovedali, ale aký vplyv má priemer potrubia na výsledný efekt? Priemer potrubia asi skôr sa zameráme, lebo materiálovú bázu sme prebrali. Tak štandardné priemery potrubí používané v tej rezidenčnej zástavbe, to znamená rodinné domy, byty, je priemer potrubia. My používame rúru 17x2. Má veľmi dobré hydraulické vlastnosti. A ďalšia rúra, ktorú používame, je 16x1,5. Tá má hydraulické vlastnosti úplne rovnaké ako tá 17. Do väčších priemerov ísť nie je potrebné. Do väčších priemerov by sme išli len v prípade, ak by bolo potrebné ťahať nejaké okruhy veľmi veľkej dĺžky, ale to pri bežných stavbách nie je potrebné. Čiže 20-ková rúra, možno v nejakých priemyselných aplikáciách. Čiže 20 nemá zásadne vyšší výkon? Zásadne nie. Je tam minimálny rozdiel a nie sú tam žiadne výhody. Čiže akorát sa teda asi ťažšie ohýba. Tak. Čiže odporúčame tie klasické priemery do rodinných domov. Zase z vlastnej skúsenosti tá 17 sa dajú sa vlastne robiť okruhy okolo 15 metrov štvorcových do 120 metrov dĺžky. V extrémnych prípadoch možno tá 20, ale to vždy sa to dá navrhnúť alebo v 99% na tie klasické priemery, tak aby to nebol problém. Len tú 20 si viem predstaviť pri veľmi dlhých okruhoch, ktoré nie v rodinných domoch treba robiť. Zase musíte spraviť aj väčšiu roznášaciu vrstvu, čiže väčšiu hrúbku poteru pri tej 20-ke o niečo a to už môže znamenať tiež problém. Dobre, ďalšia otázka. Aké ideálne krytie rúry v podlahe a či je rozdiel medzi betónovým poterom a prípadne anhydridom z hľadiska odozdávania tepla? Mal som už dokonca aj také otázky, že z hľadiska chladenia, čo by sme ešte mohli teoreticky spomenúť. Z hľadiska odozdávania tepla tá betónová mazanina má lepšie vlastnosti o niečo, ale tie sa kompenzujú tým, že vlastne ten anhydrid je menší hrúbok, čiže nejaký diametrálny rozdiel tam nie je. Jak to chápem správne, tak ten anhydrid má síce horší prestup tepla teoreticky, ale je kompaktnejší, čiže je taký tekutejší, lepšie obopláva tú rúru. Áno. Cementový poter je taký zrnitejší, čiže nemáš taký dokonalý kontrast, zase má lepší koeficient prestupu tepla, čiže v tom vedení tepla v praxi asi nebude rozdiel. Je tam rozdiel v hrúbke, to sme už povedali, že centimeter až 2 niekedy môže byť ten anhydrid teda tenší. Zase nie je hodný do všetkých priestorov, aj do nejaké vyššie vlhkosti a podobne tejto sadrovej potery nie sú vhodné. Dobre, to chladenie ma teda ešte zaujalo. Podlahovka, chladenie, áno, nie? Určite je to jednoduché riešenie.
Že sú optimálnejšie riešenia ako stropné chladenie, ale keď z nejakého dôvodu, napríklad aj v mojom prípade ja chladím podlahovkou a rozhodol som sa čisto pre túto variantu z hľadiska jednoduchosti, tak je to optimálne riešenie, určite optimálnejšie ako chladenie klímami. To môžem potvrdiť. Mne sa to zdá úplne optimálne riešenie z hľadiska toho, že dnes mnohé percento novostavieb má tepelné čerpadlo, má podlahovku. To by som mohol dať do viac ako 70% tejto kombinácie sa dnes už teda stavia, najmä v dôsledku požiadaviek A0. A tento systém už vie chladiť sám o sebe alebo s minimálnou dodatočnou investíciou, čiže je to dobrý nápad po technickej stránke. A z osobnej skúsenosti môžem potvrdiť, že je to aj funkčné. Čiže podlahovka vie chladiť, u teba teda predpokladám, že tiež. Áno, my to využívame naplno. Jednoznačne stropné chladenie je určite komfortnejšie, ale pomer cena výkon pri tej podlahovke spraví úplne výborný základný komfort. Čiže možno odporúčiť všetky technické problémy, ktoré sú s tým spôsobené, napríklad problém rozsadenia je riešiteľný reguláciou, problém nízkych teplôt takisto je riešiteľný reguláciou, čiže to nemožno podchladiť. Jediná vec, čo si treba možno pri chladení podlahovkou treba dávať pozor, je to, že má zhruba polovičný výkon chladiaci ako strop. Čiže ak sme tak naknap vlastne s výkonmi, to znamená, že máme veľké presklenia a podobne, tak naozaj treba zvážiť nejaké možné prekrytia tejto podlahy alebo voľbu krytiny podlahy. Čiže to má nejaké reálne očakávanie v zásade o to. Áno, čiže optimálna je dlažba, nie nejaké drevené vlisy, tým úplne zabijeme to chladenie z tej podlahovky, alebo napríklad suchým systémom, tým, čo sme spomínali pred chvíľou, nevieme zachladiť, čiže toto sú také troška negatíva toho chladenia cez podlahu, ale keď toto všetko sa zoberie do úvahy, tak to môže byť veľmi príjemný systém chladenia a jednoduchý. Dobre, ďalšia otázka. Existuje zoznam autorizovaných partnerov aj pre Slovensko? Ak áno, kde? Našiel som len česky, no to môžem zodpovedať zhruba ja. My na našej web stránke nepublikujeme zoznam partnerov. A ak vás však zaujíma teda, napríklad máte záujem si spraviť cenovú ponuku na podlahovku, tak Rehav ako také samozrejme nie je zhotoviteľská realizačná firma, ale na stránke podlahovka.sk, čiže podlahovka.sk nájdete priamo konfigurátor, ktorý vás spojí s vybraným partnerom a možno aj s viacerými partnermi, ak si budete želať vo vašom okolí, takže dopracujete sa takýmto nepriamým spôsobom. Ďalšia možnosť je, viete teda vyzvať vašich partnerov, ktorí už poznáte, či sú zaškolení na systém Rehav, čiže takýmto nepriamým spôsobom sa viete dozvedieť, či majú oprávnenie na montovanie podlahovky a teda vystavenie 10-ročnej garancie, ktorá je s tým spojená. Dobre, ďalšia otázka. Idem rekonštruovať dopodlažný rodinný dom a nevieme sa rozhodnúť medzi routerom Speed plus Renova a systém TE14. Viete nám poradiť, ktoré riešenie by bolo vhodnejšie? Určite vieme poradiť, ale je to taká komplexnejšia otázka na to porovnanie. To by som asi odporúčal riešiť potom, keby ste nám tento dotaz napísali na náš e-mail. A ten e-mail, ak nás teda počúvate, môžete si napísať, je veľmi jednoduché, je to bratislava@rehav.com. Už regionálne bude váš mail presmerovaný na konkrétneho obchodného zástupcu, možno to skončí u mňa, čiže potom vlastne vyriešime technicky. Je to veľmi sú tam také detaily, o ktorých asi nemá význam teraz sa tak hĺbkovo baviť, ale otázka je samozrejme na mieste, ale na individuálne riešenie odporúčam. Dobre, ďalšia otázka. Vaše rúrky Rehav, Rautitan, Stabil a Flex majú kyslíkovú bariéru? Stabil a Flex majú obidve kyslíkovú bariéru, samozrejme. Stabilka je plazlíková rúra, kde v tej plazlíkovej rúre je samotná kyslíková bariéra, ten samotný hliník. A vo Flexke je to takisto ako pri podlahovkových rúrach, ktoré sme spomínali dnes, chemicky nanesená kyslíková bariéra. Dobre, takže áno, v zásade krátko povedať áno. Stretli ste sa s požiadavkou zákazníka, ktorý požaduje návod na obsluhu pre podlahové vykurovanie? Existuje niečo podobné? Návod na montáž. Návod na obsluhu skôr závisí od toho, že akým spôsobom budete regulovať túto podlahovku, čo sme možno ešte dneska nespomenuli. Lebo môžete mať zónovú reguláciu tej podlahy a tam návod na obsluhu samozrejme tejto regulácie je.
Ak táto zónová regulácia nie je, tak je potrebné čo najpresnejšie nastaviť prietoky, čo som spomínal, do jednotlivých miestností. A tam návod na obsluhu rozdeľovača napríklad je pribalený, ako nastaviť prietoky potrebné. Ale najlepším návodom na obsluhu a nastavenie je práve aj projekt, ktorý sme spomínali. Ja si to tiež predstavím vlastne podobne, čiže kvalitný zhotoviteľ vám odozdá podlahovku, ktorá je už bez nejakých ďalších zásahov je možné prevádzkovať. Určite ten zdroj tepla, tepelné čerpadlo alebo kotol má nejaký návod na obsluhu, ako nastavíte teploty alebo ako treba posunúť krivky ekvitermické, to áno. Samotná podlahovka, tiež som sa nestretol s nejakým špecifickým návodom, ako obsluhovať podlahovku. Dobre, aká je najvhodnejšia krytina na podlahové vykurovanie? Dlažba, vinyl, laminát, koberec a 3 bodky. Čiže ako je to s tými krytinami? V princípe všetky krytiny sú akceptovateľné, ale závisí od toho, že či je to naozaj nejaké hrubšie koberce, že či sú v rekonštrukcii, v rekonštruovanom dome a tak ďalej, či vlastne budeme mať dostatočný výkon tej podlahovky, lebo treba si jednoducho uvedomiť, že čím viac budeme dávať nevodivé vrstvy, to znamená nejaké koberce, drevo a tak ďalej, tak tým viac budeme utlmovať ten daný výkon, ktorý je k dispozícii z tej podlahy a tým vyššou teplotou budeme musieť ísť do tej podlahy a zase má to niekde svoje limity. Čiže dá sa, aj cez koberec podlahovka funguje, len potom musí ísť na vyššie teploty, treba očakávať nejaké vyššie spotreby, nejaké neskoršie reakcie toho systému, ale v princípe sa dá. Ale zase asi nie je ľubovoľný koberec. Existuje koberec s vlasom a s vlasom, čiže sú koberce, ktoré majú vyslovene účel použitia vhodný na podlahové kúrenie. Áno. A tie sú asi bez problémov, ale je to vhodné určite zohľadniť v tom návrhu podlahovky. Ale môžem takú vlastnú skúsenosť, že určite najlepšie sa asi tá podlahovka kúri cez dlažbu, cez keramickú dlažbu alebo cez kamenné povrchy. Ale tieto sú nie príliš komfortné v časoch, kedy nie je aktívne to vykurovanie. Čiže oni síce majú rovnakú teplotu ako nejaké drevo, keď sa nevykuruje, treba z nejakých prechodných obdobiach alebo v lete, ale pocitovo tým, že majú také dobré vedenie tepla, tak rýchlo to teplo odvádzajú z toho chodidla a sú pocitovo studené alebo chladné. Čiže mám skúsenosti s domami, kde sú kompletne keramické dlažby. V zime je to fajn, v tých prechodných obdobiach v lete, alebo teda hlavne v prechodných obdobiach to nie je príliš komfortné. Naopak, možno tá kombinácia tých či už drevených alebo plávajúcich podlah a dlažby tam, kde je to treba, je podľa mňa najoptimálnejšie. Ale možný aj vinyl samozrejme, aj koberec. Treba možno spomenúť, že treba dávať pozor na drevo, na hrubšie drevené podlahy alebo dubové lisy a podobné veci, kde musíte mať deklarované od výrobcu tej podlahovej krytiny, že to je vhodné pre podlahovkové, pre podlahové vykurovanie. Čiže ak to nie je deklarované, tak idete do rizika, že ak náhodou dojde k poškodeniu tej podlahy nejakou teplotou, ktorú nezniesla to drevo, že praskne proste, tak vám reklamáciu neuznajú. Čiže také tie dreva hrubšie ako 15-20 mm nie sú príliš hodné pre podlahové kúrenie. Tam máme riešenia, napríklad stenové stropné vykurovanie, ale tá podlahovka možno iba ako doplnok, alebo teda nie je plnohodnotný. Treba dávať pozor na maximálne teploty. Väčšinou výrobca určí maximálnu teplotu, ak môže byť to drevo ohrievané a väčšinou sa to pohybuje niekde okolo 27 stupňov max, čo nám uberá v podstate 2-3 stupne z toho možného výkonu. Čiže toto treba zohľadňovať vždy. Otázka: je možné chladiť podlahovkou, ak sú na nej drevené parkety? Je to obťažnejšie a ten výkon klesá, čiže cez laminát ešte áno, alebo cez tie bežné plávačky, ale cez parkety to už môže byť problematické podľa mňa. Možno dobre na ilustráciu viesť také porovnanie, že cez dlažbu ten výkon, povedzme to číslo vám možno nepovie nič, ale aby ste to vedeli porovnať, ten výkon na meter štvorcový môže byť 30-40 W chladiaci z podlahy a cez tie plávajúce a drevené podlahy to môže byť aj 10 W a menej, čiže je to dosť na hrane a možno v kombinácii tých krytín to v ten priestor by sa vychladil, ale keby bol teda ten 100% priestoru len drevené parkety a ešte k tomu plávajúce trebárs, ktoré majú prerušený ten prenos tepla tou podložkou alebo nejakou medzerou, tak toto nebude úplne optimálne riešenie a bol by veľmi slabý ten výkon. Čiže opäť asi do stropov, do stien, ak by som zvolil kombináciu. Dobre, otázka: aký máte názor na na zónovú reguláciu, to je vlastne priestorová regulácia, plus podlahovka, plus tepelné čerpadlo? Zónová regulácia nám veľmi pomáha, čo sa týka kompenzácie nejakých, povedzme, zle nastavených prietokov, alebo
keď nie je naprojektované riešenie, tak ako sme spomínali, ale je riešenie dané, že do podlahovky ide nejaký prietok, ktorý nastaví len montážna firma, tak povedať z odoka, tak budete musieť možno aj viac sezón ladiť to, aby ste nakoniec dosiahli nejaký taký výkon, aby ste neprekúrovali alebo aby ste nemali chladný ten priestor. Ale keď je to dobré, keď je to zle nastavené, pomáha napríklad zónová regulácia, ktorá v našom prípade NEA alebo NEA Smart, to je vlastne označenie našej zónovej regulácie, doregulováva tieto priestory, a to nie len na báze vypni-zapni, lebo to pri podlahovke by nebolo celkom v poriadku. Keď vypnete, zavriete ten daný okruh, tak ten efekt sa prejaví tak o 3-4 hodiny. Čiže táto regulácia má už nejaké proporcionálne logiky, kde funguje tak, že on si odsleduje, že ako dlho trvá ten náhrev alebo nábeh tej podlahovky, a už ten ďalší cyklus tomu prispôsobí. Čiže on v podstate má logiku, ktorá nahradí to zlé nastavenie alebo zlý návrh. Môžeme to tak povedať. A samozrejme nemusíte chodiť, keď chcete zmeniť teplotu v tej danej izbe, ja neviem, stiahnuť z 23 na 20 stupňov, tak nemusíte chodiť do skrinky podlahovky a uzatvárať to tam nejakým ventilom, ale len stlačíte klávesu, respektíve tlačítko na regulácii. Alebo na telefóne. Alebo na telefóne, tak. A stiahnete teplotu do želaného stavu. Ešte možno tu by bolo na mieste, prepáč, že ti skáčem do reči, povedať, že po technickej stránke, že čo je na to treba, lebo je tam podlahovka s tepelným čerpadlom a zónovka, ono to má isté podmienky, aby to fungovalo celé. Tepelné čerpadlo, možno je to už taká konkrétnejšia vec, nechcel by som ísť veľmi do detailov. Tepelné čerpadlo nie je dobré, ak je vypínané od nejakej ďalšej regulácie na tvrdo. Je dobré, ak si žije tým svojím životom, ako je nastavené. Čiže poviem to tak, že podlahovka riadená zónovou reguláciou môže byť úplne v pohode. Napríklad tá teplá voda je ťahaná z akumulačného zásobníka, zónová regulácia si uzatvára jednotlivé miestnosti a to tepelné čerpadlo na základe tej spiatočnej vody zistí, že ten priestor už nepotrebuje napríklad toľko tepla a pomaly prejde do toho útlmového režimu alebo sa aj vypne. Čiže tá zónová regulácia môže fungovať aj autonómne od tepelného čerpadla. Pri kotloch sa niekedy toto zvykne prepojiť, že už keď nie je požiadavka zo žiadnej izby, tak sa kotol na pokyn tej regulácie vypne. Čiže pri tepelku odporúčame akumulačný zásobník, áno, alebo nejaký prepušťací ventil, ale tam je už vlastne to úskalie, že sa možno príliš často vypína, ale technicky to je realizovateľné. Určite nie je dobré, keby sa zónovka uzavrela všetky okruhy a tepelné čerpadlo by chcelo vykurovať do uzavretej podlahovky. To bez týchto technických opatrení, čo to znamená akumulačný zásobník alebo prepušťací ventil, nie je vhodné. Tak už prepáč, to už veľa výrobcov teraz tak robí, že dáva minimálnu akumulačnú... Akumulácia je super aj pri väčšine schém zapojenia. Dobre, to sme myslím zodpovedali, či sa dá chladiť suchým systémom teplovodného podlahového vykurovania, že to nie je optimálne? Nie, to nebude veľmi fungovať, lebo nad tým sú dve vrstvy sadrovlákna, to je 2,5 cm a to nebude fungovať. Môžeme takto napriamo povedať. Na posledná otázka, aký typ rozdielovača je vhodnejší, nerezový alebo osadzný? Čo pretokomery, aký typ vybrať? Jednoznačne nerezový rozdielovač. Už len kvôli tomu napríklad, keď to chceme použiť ten systém podlahový aj na chladenie, tak aby nedochádzalo k nejakým koróziám, tak jednoznačne nerezový rozdielovač. Prietokomery, ako to bolo ďalej, Igor? Ďalšia časť otázky. Zase to bolo tak trošku neurčité, že či prietokomery, či sú vhodné prietokomery, aký typ. Tak typ asi odporúčam Rehav rozdielovač s prietokomermi. Určite áno, pri podlahovke áno, lebo pri podlahovke potrebujete nastaviť ten daný prietok. To nie je jak radiátor, že s tým môžete otvárať, zatvárať. Ten prietokomer vlastne na ňom nastavíte ten daný výkon, aký potrebujete do tej miestnosti. Čiže určite áno a určite by to malo byť dobre nastavené. Posledná otázka, čo pribudla, tu už dáme ako úplne poslednú. Zaoberajú sa montážne firmy aj ekvitermickou krývkou? Ťažko povedať, mali by sa. Či sa zaoberajú. Tie lepšie určite áno. Takto, servisný technik, povedzme to tak, že servisný technik by mal toto úplne. Montážna firma nie je to celkom... Niekedy montážna firma zastrešuje aj ten servis. Vtedy by to samozrejme spraviť mali. Keď montážna firma zabezpečuje iba tú montáž a následne si zavoláte servisného technika tej danej značky, aby prišiel vlastne oživiť ten systém, tak on by sa mal zaoberať prvotným nastavením tej ekvitermickej krývky a v prvých sezónach sa teoreticky zistí, že či tá krývka bola správne zvolená. Ono napríklad, ja čo mám skúsenosť, tak už aj v aplikáciách, ktoré sú k zdrojom tepla, si viete vy
potom zmeniť veľmi jednoducho v telefóne tú krivku, keď vám nevyhovuje. A to možno tak na margo toho, tá krivka, ako to zistíte, že je zle nastavená, vy to zistíte buď na jar alebo na jeseň. Väčšinou, keď je krivka zle nastavená, tak na jar bude buď nedokurovať alebo prekurovať a na jeseň bude nedokurovať alebo prekurovať. Čiže toto je taký indikátor toho, že je zle nastavená krivka. Čiže v zásade treba zvoliť potom buď nižšiu alebo vyššiu krivku podľa toho, že ktorým smerom ten nedostatok je. Áno, oni to majú v návode. Že ako to je. Veľmi dobrou pomockou je napríklad aj naša aplikácia Neasmart 2, ktorá tiež napovie, že ktorá miestnosť sa správa neštandardne a ktorú treba troška odladiť buď prietoky, alebo celú ekvitermickú krivku aj tá napovie. Tá zónovka vie istým spôsobom vyželiť aj nedostatky tej nastavenia ekvitermickej krivky, ale je vhodné, keď je to všetko zladené dokopy. Dobre, myslím, že už nemáme žiadne otázky. Vyčerpali sme aj váš čas. Sme vám veľmi povďační, že ste s nami vydržali týchto 75 minút namiesto plánovaných 60. Miro, ďakujem veľmi pekne za tvoje vstupy a za tvoj technický pohľad na vec. Ja ďakujem za pozvanie. No a my sa tešíme na ďalší podcast, ktorý bude zhruba o mesiac a na ďalšiu tému, ktorú vám prinesieme, aby sme obohatili vaše horizonty v oblasti technológií, vašich nehnuteľností. Ďakujem pekne. Dovidenia na budúce. Pekný deň.